Záhrada je pre mňa a pre mnohých predmetom zdravia a premýšľania. Ovocie je veľmi zdravé pre každého človeka. Prečo je dobré to ovocie jesť? Tak je to vysoký obsah vitamínu C. Len 50% ovocia, ktoré konzumuje každý občan, či je malý alebo veľký, je domáca produkcia. A tu by som chcel zvýrazniť, že domáca produkcia je ďaleko zdravšia ako to, čo dovážame. Veľmi vzácnym druhom sú hrušky, ktoré obsahujú vysoký obsah vláknin. Pokiaľ by išlo o ďalší druh, sú to slivkoviny. Klasické slivky aj ringloty. Sú veľmi významné proti zabúdaniu, proti stresom a na zlepšenie zraku. Slivka je viac ako 1000 rokov považovaná za liečivý strom. Každému zo srdca odporúčam. Orech má tvar mozgu. Obsahuje veľmi vzácne látky. Orechy za každú cenu odporúčam. No a tak by som mohol hovoriť potom o drobnom ovoci, kde na prvé miesto dávame čierne rybezle. Veľmi vzácne sú egreše. Bratislavské deti nevedia, čo je to egreš. Nevedia nielen bratislavské, ani nitranské, ani žilinské. V prvom rade je to dôležitá príprava pôdy. Robíme ju v jeseni, môžeme už kopať jamy, môžeme sadiť. Keď nejdeme kopať jamy, tak pripravíme pôdu pooraním alebo zrilovaním. Dávame tam maštalninu alebo kompost a potom sadíme na jar. Keď ideme sadiť, musíme zabiť kolík. Ten kolík plní funkciu počas celého života stromčeka, aby sa nevyvrátil. Poprvé, aby neulamovali konáriky. Keď sa hrajú lobdičku, fotbal, aby nekopali tak, že zničia korunku alebo vyvrátia celý stromček. Ešte niečo, keby mohli všetci, aj ktorí záhradky nemajú a majú len mestské parky, keby mohli prikrmovať užitočné vtáctvo, ktoré ochraňuje tieto stromčeky proti rôznym škodcom. Mali by sme na nich myslieť aj v zimnom období. Mamičky, všetky vás prosím, keď čierne rybezle kvitnú, oberajte deťom lístočky a urobte im čaj. Neviete si predstaviť lepší čaj. A ešte niečo pre ženy, pre matky, pre pani učiteľky. Každý večer 2 jablčka, 2 oriešky a lyžičku medu a budete dlho žiť a budete krásne.